Nachádzame sa v blízkosti Dolného Družského jazera. Sme tu v takej lokalite, čo sa nachádza pri druhom parkovisku. Je tam trošku bordel, takže to sme nefilmovali. Prešli sme tu cez také malé močarisko a došli sme ku štôlni, ktorá sa volá Mária. Tá Mária sa nachádza vzadu za mnou, vyteká z nej takáto krásna minerálková voda, vytvára tu takúto krásnu bažurinku a pozrieme sa, ako táto štôlňa, respektíve prepadlina po tej štôlni v súčasnosti vyzerá. Ako sami vidíte, zo štôlne vyteká celkom silný prameň vody. Pravdepodobne to bude spôsobené tým, že táto štôlňa v minulosti podkopala Horný Hodružský tajh. Nevieme to samozrejme s istotou povedať, že či štôlňa Mária najprv bola a kopali v nej stredovekí baníci a až potom neskôr prišli novodobí baníci, ktorí tento Horný Hodružský tajh podkopali niekedy v 60. rokoch, alebo že či táto štôlňa Mária pochádza len z novodobého obdobia a vlastne vytvorili ju len kvôli tomu, aby podkopali Horný Hodružský tajh. Oni ho podkopali vtedy, keď bol ten horný tajh vypustený, ale samozrejme socialistické plány sa neskôr ukázali ako klasické socialistické plány, takže pravdepodobne asi tú štôlňu čiastočne možno zasypali priamo pod tajchom a tajh je momentálne napustený a slúži na rekreáciu ľudí. To, že z tohto miesta vyteká taká krásna železitá voda, to nám samozrejme hovorí to, že to niekde preteká cez nejaké železné zrudnenie. Komárov je tu viacej, ako sme si mysleli. No a ten silný prúd znamená, že pravdepodobne minimálne časť tejto štôlne tuto niekde za tou prepadlinou je pravdepodobne stále funkčná. Keby to bolo celé zasypané, tak samozrejme by z toho až taký silný prúd minerálky nevytekal.